Dám vám otázku. Čo vidíte najčastejšie, keď večer zatvoríte oči? U mňa sú to častokrát cesty. Možno si tak ani nepamätám autá, ale cesty, lebo tie sú spoločným menovateľom. Cesty sú skoro vždy tie isté, iba menia sa autá, s ktorými po nich jazdím. Napríklad aj tu, v tejto zákrute na našej horehronskej magistrále číslo 66. S koľkými autami som tu jazdil. A dnes tu šoférujem Škodu Octaviu 4. generácie v parádnej farbe, v parádnom stylingu a tak rozmýšľam nad tým, kde to tá Octavia dotiahla. Áno, ona si nesie stále také tie črty, že má rázvor kolies pod strednou triedou, hoci navonok vyzerá skoro ako vyššia stredná. Čiže je to krátky rázvor, dlhšie previsy, veľké telo, ale pozrite sa na interiér, detaily. Áno, vedeli by sme možno ten infotainment si iný predstaviť. Ale Octavia to dotiahla ďaleko. Dnes taká verzia, ktorú berieme, že úplne samozrejme, má 190 koní. Je tu benzínový 2 liter, automat DSG, jazdí to nádherne za celý test a to som sa povozil. Mám spotrebu 7,8 litra. A ako si tak plávam, tak uvažujem nad tým, či tá klasická Octaviová koncepcia ešte aj s pohonom všetkých 4 kolies, že či toto nie je labutia pieseň, lebo toto je ešte štvorkolka, normálna, kardanová a Octavia so všetkým, čo k nej patrí, že vlastne to nenahrádza SUVčko. Ako si tak rozmýšľam, tak som sa v spomienkach preniesol na začiatok, keď prišla Octavia v plnej kráse a taktiež bola to prvá Škodovka s pohonom všetkých 4 kolies. Chcete vidieť, aké to bolo? Aj ja. Takže 100% hlasovania. Poďme na to. Čári mári. Fúk. A tomuto nemôžeme v garáži inak povedať než legenda. Toto je Škoda Octavia prvej generácie, ale nie je obyčajná, pretože je strieborná. Je to 1.9 TDI, je to kombík so strešnými lyžinami, je tu ťažné zariadenie, ale je tu aj štvorkolka. A že je to vrchol, o tom svedčí skutočnosť, že ide o facelift. Čo facelift? Ba čo viac? Ide o túrku, to znamená o model, ktorý sa vyrábal v čase, keď už bola na trhu Octavia 2. Toto je verzia, ktorá má už veľké pravé zrkadlo a ktorá znamená pre mňa obrovskú emóciu. A teraz sa pozerajte na to. 3, 2, 1, 6. Je to 6 kW. Toto je verzia, ktorá už má 74 kW, nie 100, ale 101 koní. Je tu 240 Nm a my všetci sme poznali ten taký záťah, ako to išlo od spodu. Ale nakoľko Octaviu jednotku poznáte, mňa zaujíma viac to porovnanie. Aké to bude, keď odštartuje aktuálny najnovší Haldex s Haldexom v tejto generácii. No a toto už bol ten lepší, 2. Tak poďme, 3, 2, 1, štart. No nemal som tento štart na mysli, ale v podstate patrí to k legende, aby boli naše spomienky kompletné. A tak na výfuku to nevyzerá úplne zle, čiže klasika. Oškrabeme okno a kontrola. Svetlá svietia, ostrekovače, no, žblnkajú aspoň trošku. A pre porovnanie si ukážeme benzínový štart. A teraz už poďme na dráhu, kým sa sneh neroztopí. Zaujal som šprinterskú pozíciu. Idem na štart. Tak to nevidím ani, kde mám kužele, ale takto sa v Octavii jazdí. Jasný, pane. Dobre. Čiže trošku si dám hore sedadlo. A myslím, že sneh môže eliminovať rozdiely vo výkonoch. Som zvedavý, ako zaberie Haldex. Takže 3, 2, 1, štart. Skúsim urobiť môj najlepší štart, aký viem. Ono pomerne rýchlo prídem do otáčok
Ale neviem, či tuto dáme 100. Nedám. Či dám? Nedám a asi ani nezabrzdím. Napokon som predsa len zabrzdil, ale z uvedeného testu bolo zrejmé, že musíme zmeniť rozsah merania z 0 na 80 km za hodinu. 3, 2, 1, štart. Ten diesel on potom tak vykýchne zrazu, ale už som cez 80. No, tak 10 km za hodinu som mal za 92 stoti, 0,9 sekundy. 50 som dosiahol za 5,6 sekundy. A 80 za 11,82. Tak čo myslíte, o koľko bude rýchlejšia nová? Bude vôbec rýchlejšia, lebo mňa tu žiadne systémy teraz nedržali. To si hrabalo. Išlo si to svoje. A teraz sa na to pozrime spomalene. Prvá pozitívna vec, Haldex funguje, lebo predok sa pretočil, zadok zabral, potom zase trošku ubral a zase keď sa predok pretočil, tak zadok pridal, lebo v podstate je to princíp Haldexu a jeho činnosti v tejto generácii. A dobre, pozrite, keď dám dvojku, oddychne si to a teraz bum, dvojka. V každom prípade on ani výkon motora nebol taký, aby hrabali sústavne všetky štyri, aby som to vedel držať. Čiže nejaké oneskorenie tam bolo, ale povedzme si úprimne, táto koncepcia na ten rok, paráda. 3, 2, 1, štart. Tak asi tá 80 je tam skôr. Tu je 100! Dávno. Ale akože uvidíme. Áno, už voľným okom uvidíme rozdiel v zábere. Aktuálny pohon blesku rýchlo, ale najmä prediktívne zatiahne všetkými kolesami. Dokonca mám pocit, ako by bolo zadok v jemnom predstihu. Následne všetky 4 kolesá išli v takom ľahúčkom prekoze. A asi je zrejmé, že nová Octavia vyhrala v zrýchlení na 10, 50 aj 80 km za hodinu. Čím vyššia rýchlosť, tým väčší rozdiel, čo bolo samozrejme dané aj vysokým výkonom motora. Ale úvodný záber a rýchlosť elektroniky je už, povedzme si to otvorene, z inej galaxie. Trochu ma prekvapilo, že nová Octavia bola lepšia aj pri zrýchlení na 10 km za hodinu, lebo tá stará mala prvý záber s vyšším preťažením. Bolo to dané tým, že som pustil spojku, kdežto v novej Octavii automat plynulejšie zabral. Hlavný ukazovateľ, a to priemerné G pri akcelerácii, bolo pri novej Octavii citeľne vyššie. A nakoľko som vždy pri šprintoch pozeral na okraj dráhy, či to stihnem zabrzdiť a vždy som to musel nejako odhadnúť, napadlo mi zmerať aj brzdnú dráhu z 80-ky. Skúsim si užiť ten rozbeh na 80-ku. Race Logic zapnutý, máme miesto, kde by som to mal z 80-ky začať brzdiť, čiže musím ísť nad 80, tesne už som. Ešte kúsok, ale to mi nevychádza, ale uvidíme. Dobre. Tak, našiel som si tu taký sniežik. A tipnite si, koľko metrov a sekúnd vám treba na zabrzdenie z 80-ky na snehu. A tu vám tá štvorkolka nepomôže. Ani náhodou. 83 metrov aj 80 cm a je to 7,5 sekundy. 7,5 sekundy trpnutia. Na diaľnici koľkokrát idete 80-kou na snehu? A mimochodom, cítil som aj vek ABS v tých takých dlhších prerúšovaniach. Držím 83. A tu som mal trošku vyššiu nájazdovú rýchlosť. Ja viem, aj pneumatiky, všetko, aj tá rýchlosť ABS, to prerušovanie
je úplne iné, to cítim v pedáli. Tak koľko sme za 20 rokov ušetrili metrov? 72,22, čiže 11,5 metra, 11,6 metra a tu iba 6,2 sekundy strachu. Po prvých disciplínach v priamke nadišiel čas na kolotoč, kde by mohli byť rozdiely citeľnejšie. Vašo momentálne pozoruje stopu, ktorú zanechávam pri plne vytočených kolesách. Vlastne si tu nakreslíme kružnicu, ktorá znamená ten najmenší priemer, na ktorom sa viem otočiť. A takto vyzerá kružnica, ktorú opisuje nová Octavia pri pokojnej jazde pod medzou šmíkania, kedy oblúk štvorkolka nijako neovplyvňuje. Čaká ma teda krútenie, mám zapnutý štandardný stabilizačný systém a som zvedavý, ako to bude fungovať. Čiže plný plyn. Fúha, to nie je dobré s plným plynom takto robiť. A teraz sa to trošku natočilo. No, ten oblúk sa mi trošku naťahuje. Trošku viac, než som čakal, ono sa to snaží zrýchľovať. A takto to vyzerá, keď je prioritou trakcia v priamke. A napokon elektronika asi nepočíta s tým, že niekto by tlačil plný plyn aj zatáčal zároveň. Ale aj tak sa mi trošku zdá, že by mohla Octavia pod plynom viacej zatáčať. Pre hustých chlapcov, čo sa chcú plynom vyťahovať zo zákruty, je tu dúfam iný režim. Tak skúsime tam dať set a ESC Šport, či to nie je lepšie na snehu pre to natočenie. Jasné, že to bolo lepšie pre natočenie a dokonca aj pre natáčanie. Ak máte chuť pozerať, čo sme ďalej robili s dvomi legendami, kliknite sem a pokračujte na Garáž TV.